8, 79, 177, 2753. To jsou kraje, okresy, města, obce. Toto jsou naše obce. Portál našeobce.sk je informační portál obcí a firiem na Slovensku. Toto je Ondrej. A Ondrej sa chce dozvedieť niečo o svojej rodnej obci Malé Zálužie. Okrem základných informácií a prehľadných grafov ľahko nájde aj okolité firmy a najbližšie obce. Peter je podnikateľ a je zvedavý na konkurenčné firmy v jeho oblasti podnikania. S portálom našeobce.sk nájdete aj vy to, čo potrebujete pre váš študijný alebo firemný projekt či analýzu. Zapojte sa do nášho partnerského programu a zdarma budete zaradení do VIP zoznamu. Pravidelne vás budeme zverejňovať v tlačových správach. Vďaka našej spolupráci budete môcť zverejňovať články týkajúce sa obce a cestovného ruchu na stránkach nášho mediálneho partnera promosprávy.sk. Stačí, ak si na svoju web pridáte naše logo. Viac informácií na našeobce.sk.